Honda CRF 300 letí jak raketa, aj keď na okem nádrže jak fazeta. Asfalt na terén, doma v maličku bracho, žiadny stres, prejdeš, všade nemaj stres. Sériové tlmiče meké jak vankúš, no dáš to, v morke kúpiš lepšie bráško. Chceš ísť diaľnicu? To nie je pre ňu, nechod tam, keď straštiť v ľavom pruhu je pán. Začínam deň, CRF ide von, v lese je doma. Asfalt zvládne a v meste zavládne. Terén to je jej parket, tam vládne jak boss. Hlavne keď vymeníš tlmiče, veľa radosti ti prinesie. Sedadlo tvrdé jak kameň, to sa nedá pobrieť, ale na morke nájdeš upgrade, takže to prežiješ. Na asfalte pohoda, ale pri vyšších rýchlostiach pocítiš, že dých dochádza. Výfuk neznie zle, ale hneď ti zhrdzavie jak Felicia po zime. Honda CRF 300 letí jak raketa, na pumpe natankuješ za 8 eur doplna. Tlmiče meké, brzdy priemerné, ale všade ťa spoľahlivo donesie. Ale na diaľnicu to nie je pre ňu, nechoď tam, pobehne ťa aj Trabant. Ak sa ti táto pesnička páči, nastav si odber na tomto kanáli. Motoshop Morka ťa zdraví. Vieš, čo vznikne, keď zo slova motorka odstrániš dve písmená? Morka. Nájdeš nás v Šali alebo na www.morka.sk. Ahojte motorkári, morkári, dúfam, že sa vám pesnička v intre tohto videa páčila. Bola vytvorená pomocou umelej inteligencie, ale musím skromne priznať, že troška som spolupracoval na texte. V tomto videu si povieme niečo o CRF-ke, ktorá je za mňou, o nejakých skúsenostiach, ktoré s ňou mám, čo sa mi nepáči, čo sa mi páči, o doplnkoch, ktoré na nej sú a možno pre koho je táto motorka vhodná. V podstate taká recenzia, aj keď nerád používam slovo recenzia, lebo myslím si, že recenzovať motorky môže v podstate každý, ale nemám na to možno dostatočné skúsenosti, ale myslím si, že recenzovať motorky mali ľudia, ktorí sa tomu venujú nejak profesionálne, dajme tomu robiť nejaký motošport alebo tak. Ale teda dá sa povedať, že to bude recenzia z môjho pohľadu a ideme teda na to. Takže máme tu Hondu CRF 300L vo svojom prirodzenom prostredí, čo je dajme tomu takáto polná cesta. Spravím takéto rýchle kolečko okolo nej, nech si pozrite. A môžeme si dajme tomu na úvod otestovať zvuk sériového výfuku. Skúsim sem niekde pripnúť mikrofón, ako to bude znieť. No takže to bol zvuk sériového výfuku, ktorý neznie zle, ale teda nie je to ani žiadna sláva, proste taká klasika. To, čo je na tomto výfuku zle, nie je zvuk, ale jeho strašne slabá antikorózna ochrana. Pozrite sa na to, normálne to celé zrzavelo, pozrite sa na ten zvod, ktoré je prehrdzavené. Ja som naštartoval a niečo mi kvapkalo z motorky, pozerám, že ty kokos, čo mi tam kvapká. A normálne skondenzovaná voda mi kvapkala z výfuku, že sa mi tam až diera vytvorila. Takže rozmýšľam nad tým, že ho vymením aj so zvodmi, že tam dám proste laďák, nech to troška jednak ju odľahčím, získam, alebo teda ušetrím nejaké 2-3 kg hmotnosti a bude to lepšie vyzerať, bude to lepšie znieť, ale troška sa toho bojím, lebo nechcem, aby to príliš hučalo, lebo potom keď idete na takéto nejaké cesty, dobre, tu je to jedno, tu sme ešte duplom na Slovensku, ale keby ste išli niekam do Rakúska, alebo aj celkovo na Slovensku, keby ste išli nejakých možno lesov a viete, akí sú ľudia, tak nechcete moc budiť pozornosť, takže to ma troška od toho odrádza a samozrejme nie je to najlacnejšie, keby kúpujem, tak by som kúpil nejaký homologizovaný, nekúpil by som čínsky, kvôli tomu, že opäť keby som išiel niekam do Rakúska, tak s tým nemám problémy a teda je to celkom dosť veľká investícia, ale rozmýšľam nad tým a asi to aj uskutočním, že tam kúpim teda nejaký laďák a ideálne aj z vody, alebo teda z vody, keď tak nejaké no-name a laďák nejaký s homologizáciou. Takže to je podľa mňa jedno z negatív tejto motorky, taká slabšia antikorózna ochrana. Pozrite na toto, normálne také zoxidované. Minul som si všimol aj tento zámok na prilbu, čo je tuto vzadu. Odmontujem ho, ale normálne tiež zoxidovaný, neviem či funguje. To proste odtiaľ dám dole, to je pre mňa taká zbytočnosť. Keď niekto chce tú prilbu ukradnúť, tak ukradne asi aj tak a neviem či to aj funguje, lebo normálne to celé zoxidované, alebo čo, neviem, divné. Samozrejme rám a nejaké tie kľúčové prvky tejto motorky nie sú zhrdzavené, aby to teda nevyznelo, že tá motorka vám zhrdzavie alebo čo, ale na to, že má 3 roky táto motorka a neviem 13 000 km alebo koľko,
nie som si ani popravde istý, tak to teda nie je žiadna sláva. Predtým sa mi takéto nestávalo na žiadnej motorke a v podstate som s nimi zaobchádzal rovnako. Dokonca aj pôvodná reťaz, ktorá bola na tejto motorke, mi zrdzavela a to som čítal, že s tým malo problém viacero majiteľov, že dajme tomu vydržala 8000 km alebo 10 000 a museli ju proste vymeniť, bola vyťahaná nepravidelne, takže tá sériová reťaz tiež nič moc, uvidím koľko vydrží druhá. Ďalšie negatívum tejto motorky v jej sériovom stave sú tlmiče, hlavne teda ten zadný, to je extrémne mäkké, to je podľa mňa dimenzované na ľudí, ktorí majú 60 kg, takže podľa mňa keď máte už dajme tomu aj 65-70 kg, tak by som rátal, že skôr či neskôr ten tlmič budete musieť meniť. Ak máte 80-90, tak proste keď chcete túto motorku, tak si ešte pripravte peniaze na tlmiče, minimálne ten zadný. A na druhú stranu musím povedať, že keď som ho vymenil, tak tá motorka sa diametrálne odlišne správa, je to oveľa stabilnejšie, lepšie, či už na ceste, na asfalte alebo aj v teréne. Ja som si pôvodný tlmič vymenil za tlmič ISS, ako vidíte podľa nálepok, ktoré som tomu dostal. A je to miliónkrát lepšie, proste tá motorka je oveľa stabilnejšia, oveľa lepšie sa nej jazdí, či už na asfalte alebo v teréne. Proste je to stabilnejšie, lepšie. Ja nie som teda nejaký profík, neviem to úplne nejak možno posúdiť, nejak vlastnosti toho tlmiča, ani som sa nenastavoval. Išlo hlavne o to, aby tá motorka nebola taká mäkká. Keď som tu mal minulé cca 10 kg batožiny a plus ja a nejaká výbava, tak som s tým sériovým tlmičom chytal dorazy, keď som išiel cez nejaký spomalač alebo niečo také a som si povedal vtedy, že to musím proste vymeniť, že s tým sa nedá jazdiť a je to asi najlepšie, čo som mohol spraviť. Proste keď uvažujete o tejto motorke, tak bohužiaľ tie tlmiče asi budete musieť meniť. Ja som teda zatiaľ vymenil iba zadný, rozmýšľal som nad KTechom alebo týmto ISS a rozhodol som sa pre ISS jedine z toho dôvodu, že je lacnejší, inak neviem posúdiť, že ktorý je nejako lepší. Aj nejazdím nejaké bomby v teréne, aby som to teda možno dostal tento minž na nejaké hrany alebo tak, ale teda som s tým veľmi spokojný s touto zmenou. Nájdete ho aj na morka.sk a keby potrebujete tlmiče aj na iné motorky, tak kľudne napíšte info@morka.sk alebo na WhatsApp alebo proste zavolajte. Číslo nájdete na stránke a vieme teda zohnať hociaké tlmiče na rôzne motorky. Do predných tlmičov plánujem dať tuhšie struny, zatiaľ som sa o to ešte nepustil. Chcel som vidieť, že jak sa zachová ten zadok a je to teda oveľa lepšie a som teda zvedavý, že keď zmením ešte predné pružiny, či to zase bude o toľko lepšie, alebo teda ak sa tá motorka bude správať, ale minimálne ten zadok, to by som proste každému doporučil vymeniť a som teda zvedavý na ten predok. Ten je tiež dosť mäkký, ale nie je to až taká katastrofa za mňa, ale plánujem to vymeniť. Honda uvádza, že pri modelovom ročníku 2025 popracovali na tlmičoch, mali byť troška tuhšie. Myslím, že to nebude na také úrovni, jak to je teraz po tejto zmene. A samozrejme je to aj relatívne lacná motorka, takže tam nie sú nejaké high-endové komponenty. Tieto Hondy sa vyrábajú, alebo teda respektíve skladajú v Thajsku a myslím si, že mohli teda niektoré dni si vyhradiť, že teraz tieto motorky pôjdu do Európy, tak tam proste dáme troška tvrdšie pružiny, aspoň minimálne. Myslím si, že tá výrobná cena bola viac menej rovnaká, ale nemuseli by to všetci meniť a boli by s tým užívateľia spokojnejší a možno, že by im to zvýšilo aj predaje. Takže podvozok, za mňa najväčšia slabina tejto motorky, minimálne ten zadný tlmič, to je proste blato, to je nič, to je mäkké jak plastelína. Ostanem teda ešte pri tých negatívach. Mne osobne zo začiatku troška prekážalo to, že má smerovky, teda prepínať smeroviek nižšie ako klakson a sem tam sa mi stalo, že som zatrúbil. A väčšina motoriek má smerovky tuto v strede a dajme tomu nejde dole klakson, však proste smerovky majú takéto malé tlačítko a klakson takéto veľké. Pritom na motorke neviem do trúby, podľa mňa takmer nikto. Ale zase možno to je kvôli tomu, že to je určené pre azijský, thajský trh, kde všetci trúbia na seba. Je to samozrejme iba o zvyku, taký detail, ale podľa mňa by lepšie bolo, keď boli tuto smerovky a dole tlačítko trúby. Ja som to skúšal aj troška natočiť, už som si na to v podstate medzi tým zvykol, už mi to nejak nevadí, ale natočiť to tiež nejde, lebo to je nejak zaretované k tým riaditkám, takže nemôžete si to v podstate troška otočiť hore. Ale teda to je iba taký detail, čo mne troška prekážal. Nie je to nič strašné. Ďalšie negatívum tejto motorky je malá nádrž, ktorá má objem asi iba nejakých 5-6 litrov, nie som si istý, dám sa mu údaj z internetu. Je to dané za to, že tá motorka je relatívne ľahká, štíhla, kompaktná, takže proste tá nádrž musí byť tiež v podobnom štýle, nemôže to byť nejaká obrovská nádrž.
Na druhú stranu táto motorka má spotrebu paliva možno 3,5 litra alebo okolo 3 litrov, samozrejme záleží potom od toho štýlu jazdy, ale každopádne dojazd na jednu nádrž sa podľa mňa pohybuje okolo tých 180-150 km, čiže nič moc, nejaké dajme tomu dlhšie tripy. Dá sa to vyriešiť, napríklad Acerbis robí väčšiu nádrž, ktorá neviem, či dokonca nemáš okolo 12 alebo 14 litrov, čiže sa má po tejto zmene o dosť väčší nádrž, čo sa môže hodiť, keď ide niekde mimo civilizácie, nejaký zajazdicí offroad, nejaký TED, alebo proste si hodíte bandasku niekam do kufra alebo do nejakej tašky. To je ďalšie riešenie, troška lacnejšie. To, čo by na tejto motorke mohlo byť troška ešte možno lepšie, sú brzdy. Oni sú dosť také mäkké, akože tá motorka brzdí dobre, samozrejme obrzdíte všetko, ale mne sa viac páči, keď sú tie brzdy také viac jedovatejšie, a na druhú stranu chápem, že sa viac hodia charakteru tejto motorky, lebo keď zase budete jazdiť v teréne, tak asi je lepšie a príjemnejšie v teréne nemať až tak príliš ostré brzdy z hľadiska bezpečnosti, ale možno lepší pocit z brzdenia budem mať vtedy, keď vymením aj predné pružiny za tuhšie, lebo samozrejme motorka sa pri brzdení dosť ponára, takže možno, že aj to spôsobuje ten efekt, že sa mi tie predné brzdy zdajú také vlažné, by som to nazval. Takže to bolo asi všetko z nejakých negatív, ktoré som ja osobne na tejto motorke našiel, ktoré mi možno v nejakej väčšej alebo menšej miere prekážajú. Všetky sa dajú v podstate odstrániť nejakými aftermarketovými doplnkami alebo náhradami. Ešte by som podotkol, že ja túto motorku používam, by som povedal, na také turistické účely, nechodím s tým niekam skákať na dráhu. O tom zase viac môžeme povedať ku koncu videa a teraz vám môžem povedať zase na druhú stranu pozitívne vlastnosti a môžem vám ukázať nejaké doplnky, ktoré na tejto motorke buď sú odo mňa, alebo ešte od predchádzajúceho majiteľa. Predsa len som si ešte spomenul na také jedno menšie negatívum a to je relatívne tvrdá sedačka. Samozrejme akceptujem to a beriem to tak, že to vychádza zo štýlu týchto motoriek. Tá motorka je úzka, takže aj sedačka je úzka. Tá sedačka je relatívne tvrdá, ale tak nie je to motorka stavená na to, aby ste si myšli, neviem, 500 km každý deň. Aj keď sa to dá, ja som bol aj väčšie množstvo kilometrov, môžete si to pozrieť v predchádzajúcom videu, ale neberiem to ako nejaké negatívum, ale teda treba sa pripraviť na to, že keď si takúto motorku kúpite a budete s ňou chcieť ísť na nejaký dlhší trip, za mňa to je na toto parádna motorka, hlavne keď idete sami, lebo je ľahká, keď vám padne, si ju dvihnete, ale teda to sú tie pozitívne vlastnosti, o ktorých sa ešte povieme. Takže sériová sedačka nie je moc mäkká, ja som to vyriešil takouto podložkou, ktorú som tam pôvodne chcel nechať iba na taký dlhší trip, ale viac menej ju tam mám stále a je to naozaj o dosť lepšie. Elegantnejšie riešenie by bolo dať si tam možno nejakú gelovú vložku priamo do sedačky alebo si spraviť u niekoho sedačku. Americká firma Seat Concept, tuším, tak nejak sa volajú, vyrábajú sedačky na tieto motorky aj zvýšené, znížené, komfortné, lenže opäť to stojí nejakých 300, možno aj $400 s poštovným. Ja som to vyriešil takouto nafukovacou podložkou, ktorá stojí nejakých 62 € a môžete ľahko dole, ľahko hore. No a teda môžeme prejsť k pozitívnym vlastnostiam tejto motorky. V podstate celá tá motorka je jedno veľké pozitívum. Celkovo by som ju zhodnotil ako dobrá motorka, ktorá bohužiaľ nemá veľa konkurencie. Čo skoro vyjde nová DRZ od Suzuki. To bude podľa mňa taká najpriamejšia konkurencia, aspoň teraz tých japonských jednovalcov. Ale teda ostanem pri CRF-ke. Mne osobne sa na tejto motorke páči najviac to, alebo jeden z dôvodov, prečo som si ju kúpil, je ten, že máte ľahkú motorku, ktorá váži 146 kg, keď sa nemýlim, natankovaná, aj so všetkými náplňami a tak ďalej, pripravená na prevádzku. Takže máte motorku pod 150 kg. Máte motorku, ktorá má v podstate normálne servisné intervaly, žiadne motohodiny a kombinácia týchto dvoch faktorov plus dobrá spoľahlivosť sa mi páči. Ja osobne som nikdy netúžil po nejakej motokrosovej motorke, alebo že by som jazdil čisto iba offroad. Ja v podstate na tejto motorke jazdím tiež takým štýlom, že 90% cesty a 10% dajme tomu takéto cestičky polné, alebo možno aj nejaký troška horší terén, ale viac menej som stále na tom asfalte. Ale páči sa mi na tejto motorke proste tá všestrannosť a najradšej jazdím sám, takže aj to riziko, že keď niekde padnete v nejakom blate, niekde proste, kde nikto není, ako napríklad tuto, tak tú motorku si relatívne ľahko dvihnete. Samozrejme, že mi na asfalte občas chýba výkon, predsa len táto motorka má nejakých 286 kubíkov, nie je to ani 300 v podstate. A chýba mi to, že občas by som poriadne najradšej zatiahol zahef, nech to vystredí, nech to letí, ako neviem, proste nejaké väčšie kubatúry. A na druhú stranu sa vám tá motorka odmení takou, by som povedal, že až bicyklovou ovládateľnosťou a keď na druhú stranu s nejakým veľkým cestovým endurom zabočíte na nejakú polnú cestu alebo do lesa alebo na nejakú horšiu cestu, tak
tak na tejto motorke si to užijete o dosť viac vďaka jej hravosti a ľahkosti. Osobne si myslím, že táto motorka je dobrá ako druhá motorka, lebo skôr či neskôr vám možno bude chýbať výkon, že viem si predstaviť, že má túto motorku a k tomu, dajme tomu, mne osobne sa napríklad páčil Tracer, niečo také viac cestné, alebo kľudne nejaký naháč, alebo aj dajme tomu Vestrom, Transalp alebo GS, to je jedno multistrada, že má takúto nejakú kombináciu takejto nejakej cestovnej motorky, s ktorou budete jazdiť viac menej iba po asfalte a keď si budete chcieť zajazdiť viac menej terén, tak si proste vytiahnete Hondu, alebo keď budete chcieť iba nejaké po meste niečo pobehať, tak proste táto motorka je tiež na to dokonalá. Mal som Versys, keď som túto motorku kupoval a chcel som si skúsiť niečo takéto, menšiu kubatúru, s tým, že buď predám Hondu, alebo Versys a jedno z toho si nechám. Nakoniec som predal Versys, aj kvôli tomu, že sa mi narodil syn, tak som si povedal, že nebudem mať minimálne rok, dva až tak veľa času na cestovanie a súvislo aj s tým, že som založil firmu, aby som teda neuvádzal iba rodinné dôvody. Z veľkej časti nemám v podstate čas ani kvôli Motoshopu, takže som rád, keď raz za 2 týždne, raz za týždeň, za mesiac, ako kedy vytiahnem aspoň na chvíľku motorku a povedal som si, že nemá zmysel mať, čo ja viem, Versys, keď sa pôjdem povoziť na 2 hodinky niekde okolo šale, že nemá tá motorka podľa mňa až taký význam, že to je viac menej motorka na hltanie kilometrov, to je ďalší dôvod, prečo som si nechal Hondu. A ešte taký ďalší dôvod je aj to, že v podstate na Honde sa pôjdete previeť aj kľudne v decembri, novembri. Samozrejme záleží od toho, ako ste zimoodolní, ako sa oblečete, ale je to motorka podľa mňa vhodná, ale keď celoročné použitie, zase jej ľahkosť jej dáva v tomto veľkú výhodu, že keď sa aj troška šmíka, keby ste chceli ísť troška, ja neviem, zajazdiť v januári 10 stupňov 8, tak to lepšie nejak ukočírujete, alebo si môžete zajazdiť, dajme tomu nejakú dráhu, nejakú trať, alebo niekam do lesa, kde v podstate sa zahrajete tým pohybom a tak ďalej, nebudete jazdiť 80 km za hodinu, ale pôjdete pomaličky a táto motorka je teda podľa mňa vhodná aj na také nejaké celoročné použitie, čo je obrovská výhoda. Je to fakt, že veľmi univerzálna motorka. Môžem vám ukázať nejaké doplnky alebo vychytávky na tejto motorke, ktoré som buď zmenil ja, alebo ešte predchádzajúci majiteľ. Tlmič ISS, o tom som už hovoril, je to fasa, doporúčam, zmente to. Potom tu je takáto teda tá podložka. K nej je taká pumpička, je to normálny ventil, neviem, či takto vidno, je tu tieň, ale teda je tu ventil, viete si regulovať nafúkanie, viete si to v podstate vyfúkať, dostanete k tomu takú pumpičku, ktorú mám hodenú v tejto taške zadnej, takúto klasickú pumpičku. V podstate toho som si nahodil aj kvôli tomu, že často sa zákazníci pýtali na to, že či to je blbosť, alebo či to funguje a nevedel som akože nejak povedať, ja som relatívne rád úprimný, nebudem hovoriť, že to je nejaká perfektná vec len kvôli tomu, že to predávame. A potom som sa pýtal aj zákazníkov, ktorí si to kúpili a vrátili sa a vravili, že akože je to fajn, že je to super. Tak som si to kúpil aj ja a musím povedať, že naozaj je to fajn. Samozrejme, nie je to S-kový Mercedes, ani z toho neznikne Honda Goldwing, ale teda je to pohodlnejšie. Negatívum je také, že troška vám to odfiltruje ten pocit, ten feeling z motorky, ale teda akože dobrý doplnok, ktorý si ľahko dáte hore-dole a váži pár gramov. Vzadu nosím takúto zadnú tašku na takéto drobnosti, ako je voda, kľúče a nejaké blbostičky, je to super. Dá sa aj rozšíriť do výšky, nájdete ju v Motoshope Morka samozrejme a je upevnená na takomto zadnom nosiči, ktorý tam už dal predchádzajúci majiteľ a neviem teda od koho to je, kto to vyrába, neviem či nie SV Motech, nie som si istý. Keď ostanem pri zadnej časti, tak v podstate výfuk obmotal ešte predchádzajúci majiteľ takouto žiarozdornou omotávkou. Myslím si, že to spravil kvôli tomu, že keď tam mal väčšiu batožinu, aby sa mu proste nepálila o výfuk. V strede motorky pred tlmičom je namontovaný takýto ochranný plast, je to kvôli tomu, že na CRF-kách sa zvykol vydrať lak na tom ráme v podstate, takže tam všetci montujú takéto nejaké ochranné prvky. To tam dal tiež predchádzajúci majiteľ, takisto ako padací rám od firmy SV Motech a tento spodný dekel neviem od koho je, ale teda ja som ho tam nechal a je v podstate fajn. Minule sa ma niekto pýtal, že aký mám názor na tento padací rám, či ochráni stúpačky. Myslím si, že šťastie aj áno, akože je to také LTT, že možno sa vám ohne táto brzdová páčka, alebo radiaca, písal tam niekto, že sa mu to často stáva, takže myslím si, že to akože pomôže. Je to také na takej podobnej úrovni, v podstate stúpačky sú sklápateľné a či sa vám otrhne radička alebo brzdová páka, tak myslím, že to môže troška
pomôcť. Mám taký pocit, že končí na úrovni chladiča, takže troška by mohol zabrániť v prípade nejakého vážnejšieho pádu, možno aj poškodeniu chladiču, ktorý ale chránia aj samotné riaditka. Keď sme už pri riaditkách, tieto blastre od Acerbisu tam dal tiež predchádzajúci majiteľ, ja som ich tam nechal. Ja som si domontoval vyhrievané rukovete od Oxfordu, parádna vec, hlavne cez zimu, akože odporúčam, jeden z najlepších doplnkov na tejto motorke. Držaj na telefón používam od Chefisu, spoľahlivý, akože drží parádne, mal som aj na predchádzajúcich motorkách, nájdete ho na morka.sk. Čo sa týka samotných riaditok, tak ja som túto motorku kúpil už s menenými riaditkami. Mám k tomu aj originálne, ale teda nikdy som ich neskúšal, ale tieto sú fajn, sú podľa mňa akurát široké a je to od značky Rental. Myslím si, že sú troška aj vyššie. Ja som ešte zvyšil o 3 cm, v podstate takýmito nastavcami. To je také maximum, ktoré vám táto motorka dovolí. No to bolo asi všetko doplnkom na tejto motorke. Ešte vám môžem povedať taký možno môj názor, že pre koho je táto motorka vhodná, alebo ako ju používam ja. Mne osobne sa páčil už aj predchádzajúci model tejto motorky, Honda CRF 250L. Páčil sa mi, ako som spomínal, ten koncept, že máte ľahkú a spoľahlivú, dáme tomu odolnú, bezúdržbovú motorku s nízkymi prevádzkovými nákladmi, kde musíte riešiť nejaké motohodiny, ale máte normálne servisné intervaly, ako v podstate klasické veľké motorky. A keď potom vyšla Honda CRF 300L, ktorá mala vyšší výkon a nižšiu hmotnosť ako CRF 250L, tak som si hovoril, že to musí byť super, ale stále ma odrádzalo to, že 300 kubíkov, 20 kW, že podľa mňa to predám za 2 mesiace, nebude ma to baviť, že mi bude chýbať ten výkon. Mal som predtým v podstate Fazera litrového a Versisa litrového a predtým tiež som mal viacero motoriek, tak som si hovoril, že čo ja viem, či ma to bude baviť. A musím povedať, že ten výkon je dostatočný. Samozrejme, že mi chýba to, že sem tam zatiahnem za hefty a letí to. Toto teda až tak moc neletí, ale v pohode s tým obehnete nejaký kamión alebo nákladiak alebo proste niečo, čo ide 90 a viete udržovať tú cestovnú rýchlosť tú 100, 110. Nejazdil by som s tým asi moc po diaľniciach, to v podstate to vôbec nie je motorka. Nie je to motorka na to, aby ste tam niekoho vozili. S tým sériovým podvozkom by ste asi ten zadný blatník šúchali o koleso pomaly. Takže zadné stepačky som odtiaľ dal preč. Teda ešte predchádzajúci majiteľ, tie som tam ani nahadzoval. Asi by som tam nikdy nikoho nebral. Fakt tá motorka na to nie je stavaná. Je to podľa mňa motorka pre niekoho, kto možno aj rád jazdí sám, rád si vyjde niekam do prírody, kto napríklad si chce naložiť do dodávky, odísť niekam do Albánska, do Španielska, do Maroka, tam si pojazdiť. Ja osobne som taký typ, že ja by som, keby mal na výber, že ísť teraz dodávkou niekam a jazdiť po nejakej tam už peknej trase, alebo to celé prejsť na motorke, tak by som proste išiel na motorke. Ja mám rád tú jazdu na motorke aj za cenu toho nekomfortu, aj za cenu toho, že by som možno zodral nejaké terénnejšie gumy, ktoré potom človek by následne využil v tom teréne, na tom danom mieste, ale je veľa ľudí, ktorých sa presúvajú dodávkami, tak myslím, že na takéto niečo to je fajn, alebo niekam možno do nejakého karavanu. To nemusí byť zlá taká kombinácia. To je fakt taká bicyklová motorka, dual šport proste, ale ja osobne 90% jazdím po asfalte a sem tam si potom odbočím nejakú cestu 3. triedy a to je to, čo ma tak najviac láka. To je to, prečo som túto motorku chcel vyskúšať. Pekne žehliť nerovnosti, ako na to je fasa, meste to je paráda. Takéto cesty, to aj nehovorím, to zvládne hravou vzadnou, ale tak to zvládne každé cestovné enduro. Tuto prejdete podľa mňa aj so superšportom, keď nie mokro, ale teda zvládne toho mnoho viac. Sú maníci, ktorí s tým jazdia aj po dráhach, samozrejme po úpravách nejakých, skáču s tým. Ja úplne nie som takýto rider, ani ma to až tak neláka. Ja som skôr taký turista. Minulé som čítal taký cestopis od nejakých dvoch pánov alebo motorkárov, ktorí išli, neviem, niekam na Ukrajinu jazdiť offroad a mali nejaké veľké motorky, neviem, možno GS alebo také niečo, alebo Afriku. A písali tam, čo tam je taká pekná myšlienka, zároveň je pravda, že keď máme napríklad Hondu CRF 300L, tak sem ideme, neviem, o 2 hodiny dlhšie, ale zase v tomto teréne by sme si to oveľa viac užili a čo je svojím spôsobom aj pravda. Vždy je to taký kompromis, ako vo všetkom živote. Máte ľahkú motorku, ktorá je super v teréne, ale horšia na ceste, alebo máte možno nejaké veľké cestovné enduro, ktoré je komfortné, ale má tam tú daň, že keď s tým zabočíte niekam do nejakého ťažšieho terénu, tak sa viac budete trápiť, nemá takú možno prejaznosť, alebo keď nie ste teda nejaký úplne skúsený jazdec, samozrejme, keď niekto jazdí od malička nejaké offroad, alebo ho to baví, alebo trénuje, tak na nejakej väčšej motorke, nejakej Afrike, Tenerke, alebo kľudne možno aj Vestrome dokáže oveľa viac, než možno ja tomto, ale teda vo všeobecnosti na tejto motorke si zajazdíte lepšie v teréne. Taktiež si myslím, že táto motorka je dobrá pre niekoho, napríklad ako
som ja, že som si chcel zajazdiť sem tam aj niekedy v novembri, ja neviem, v januári. Nie som nejaký extrémista, že by som jazdil, ja neviem, okolo 0 alebo v minusových teplotách, ale keď dajme tomu 8 stupňov alebo 10, tak sa dá niekam si zajazdiť a presne na to je táto motorka tiež podľa mňa super, že vám veľa odpustí aj na horších cestách, je ľahká, takže ľahšie zachránite nejaké tie situácie, keď sa vám počmykne koleso alebo tak. Samozrejme, išiel som si zajazdiť viac menej do terénu, k nám niekde pri Váh, pri Šalu a tak ďalej, nie niekam na nejaké dlhšie cesty, ale bol som aj na zimnom zraze Brezne, môžete si to pozrieť. A presne na toto je táto motorka Fasa, aj keď neposkytuje žiadnu ochranu proti vetru v podstate, takže všetko schytáte vy, čo je na tej motorke v zime najhoršie, lebo ten vietor nám robí tú zimu najväčšiu, pocitovú. To je asi všetko, čo by som tejto motorke povedal. Ďakujem za dopozeranie tohto videa, nezabudnite si nastaviť odber, šupnite som like, keď tak sa niečo spýtajte kľudne v komentári, nakupujte na www.morka.sk a navštívite Motoshop Morka v Šali a dúfam teda, že som poskytol nejaké užitočné informácie, možno pre niekoho, kto uvažuje na takouto motorku alebo na motorke, ktorá je tejto motorke podobná. A teraz je naozaj všetko, na mňa tu páli slnko, takže už budem končiť. Ahojte, čaute.